Pamätáte si na osobu Slava Surového? Áno, pamätám si. Tak v rámci celej tej skupiny by som povedal, že ako sa takým hovorí, že to štarter alebo poskok, nikdy nemohol vedieť, aké bude to spontánne chovanie toho Mikuláša Černáka, takže pri niektorých veciach skutočne sa ako ocitol, dá sa povedať, že nevinne, alebo bol len účastný toho konania. Čo hovoríte na to, že je vo veci momentálne 9 svedkov, ktorí rozprávajú verziu príbehu, ktorá je v podstate opačná tomu, za ktorú bol odsúdený. Je to živá vec, k tejto veci sa môže vyjadrovať buď vyšetrovateľ, ktorý vedie trestné konanie, alebo prokurátor, ktorý vykonáva dozor nad touto vecou. Ale čo sme sa preberali tie dôkazy s nebohým generálom Milanom Lučanským, tak skutočne ten Slavo Surový má asi pravdu.